Ponúkame vám dvojizbový apartmán v Janskej doline, ktorý spája vlastný relax s rozumnou investíciou. Môžete ho využívať sami, alebo ho nechať bezstarostne zarábať cez zabehnutý hotelový program. Vitajte v objekte Šťavnica. Apartmán sa nachádza na najvyššom 4. poschodí a vďaka výťahu má pohodlný, bezbariérový prístup. Predáva sa kompletne zariadený a pripravený k okamžitému užívaniu. Ponúka praktickú dennú časť s kuchynským kútom, samostatnú spálňu a modernú kúpeľňu. Tento apartmán je miesto, kde sa prirodzene spája komfort s pokojom, pripravený okamžite prinášať vám aj vašim hosťom výnimočné pocity pohody. Kompletne zariadený dvojizbový apartmán v Janskej doline s vyriešeným parkovaním je ideálnou príležitosťou pre váš vlastný relax aj bezstarostnú investíciu. Príďte sa o tom presvedčiť sami, pre dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať.